liquidov, pretože sme si mysleli pánske, že to nejak vylepší naše teda schopnosti a tak ďalej. Potom sa ukázalo, že skôr, než sme niečo overili, sme to aplikovali a až vlastne po použití atomovej bomby na konci druhej svetovej vojny sme poznali v plnom rozsahu dôsledky radioaktívneho žiarenia na ľudský organizmus. Potom sa tieto výrobky všetky stiahli, ale nejaký čas sa používali. Žili sme s nimi a následky sa logicky prejavili na populácii od roku 1900 asi až do roku 1945. Takže teraz odovzdávam slovo Tomášovi a on vás s nimi oboznámi. Ukážem vám výrobky hlavne z obdobia 20. storočia, aj keď niektoré, hoci obsahujú radioaktívne prvky, sa používajú dodnes. Jednalo sa hlavne o rádium, tórium a niekedy aj polónium. V extrémnych prípadoch to bolo aj plutónium. Tieto prvky boli objavené koncom 19. storočia. Marie a Pierre Curie boli tí, ktorí objavili rádium a polónium a pripisujú sa im veľké pokroky vo výskume radioaktivity. Tieto prvky sa vďaka nim mimoriadne preslávili. V dnešnej dobe napríklad názov titán používajú výrobcovia vo svojich produktoch, aby prilákali zákazníkov. Rádium bolo akýmsi titanom 20. storočia. Bol to populárny prvok, s ktorým chceli všetci spojiť svoje výrobky, aj vtedy, či už rádium naozaj obsahovali, alebo nie. Rádiu sa pripisovali rôzne liečivé účinky. Bol to akýsi liek na všetko. Tvrdilo sa, že dokáže vyliečiť 150 chorôb a pomáha pri problémoch s vysokým krvným tlakom, anémiou, ako aj pri zlepšovaní športových výkonov a tak ďalej. Najprv vám ukážem výrobky, ktoré sa len tvárili, že majú tieto prvky vo svojom zložení, ale bol to len reklamný ťah. Napísané rádium, ale v skutočnosti žiadne rádium neobsahovalo. Ďalej môžete vidieť rádiový škrob na prádlo, a opäť vidíte nápis rádium na obale, ale obsah rádia bol absolútne nulový. Nápis bol čisto len na privádzanie zákazníkov, ktorí verili, že obsahuje tento populárny prvok. Tieto prvky sa používali aj v zdravotníckych výrobkoch. Z tejto oblasti môžete vidieť homeopatické pilulky, ktoré údajne obsahovali plutónium. V tomto prípade tomu našťastie tak nebolo, keby áno, tak po prvej pilulke by bolo už pravdepodobne neskoro. Ďalej môžete vidieť aj radioaktívne kondómy, ktoré zase našťastie neobsahovali tento prvok. Ako vidíte, tak niektoré tieto nápady boli naozaj absurdné. Z dôvodov reklamy boli samozrejme efektívne. Takýchto výrobkov bolo skutočne veľa. Pritom nemali žiadny obsah radioaktívnych prvkov. No určité produkty ich naozaj obsahovali. Dokonca niektoré výrobky vo veľmi vysokom množstve. Niektoré z nich si ukážeme. Všetko, čo teraz predvediem, naozaj obsahovalo rádium alebo polónium. Na obrázku hore môžete vidieť cigarety značky Bacari. Ako iste viete, aj v dnešnej dobe cigarety obsahujú radioaktívny izotop polónia, ktorý je v značnej miere zastúpený v cigaretovom dyme a podporuje rakovinu pľúc. Výrobca cigariet Bacari ešte pridával rádium v podobe oxidov do svojich cigariet, možno preto, aby potlačil ich nezdravé účinky. Samozrejme, že to len podporilo zdravie ohrozujúci účinok a rakovina pľúc prišla rýchlejšie. Ďalej môžete vidieť čistič na ruky, ktorý obsahoval rádium a jeho pôsobením mal zmyť všetku hrubú špinu. Na etikete bolo napísané, že zmije všetko okrem kože. Pokiaľ ste ho používali len občas, nemuselo sa stať nič. Obsah rádia nebol príliš vysoký, ale pri dlhodobom používaní sa rádium ukladalo v tele, najmä v kostiach, pretože chemické vlastnosti rádia a vápnika sú podobné. Rádium však spôsobuje rednutie a rozpad kostí. Ďalej môžete vidieť rádiovú čokoládu od nemeckého výrobcu. Opäť reklama tvrdila, že spraví ľudí mladšími. Výrobca sa pravdepodobne snažil naznačiť, že radiácia spomaľuje starnutie buniek.
Potravinárskych výrobkov, ktoré naozaj obsahovali rádium, už bolo veľké množstvo. V mnohých prípadoch to už nebol len reklamný ťah na etikete. Takže rádiová čokoláda bola skutočná. Máme tu aj rádiové krekry, tie sa dokonca vyrábali v Českej republike, ale ich popularita až tak veľká nebola, takže sa neskôr stiahli z obehu. Veľká pozornosť sa venovala oblečeniu. Značka Iradia predstavovala vlnené oblečenie s obsahom rádia vo vláknach látky. Určené bolo pre dospelých, ale aj pre deti. Väčšinou sa z tejto látky vyrábali športové odevy, ktoré mali zvyšovať fyzický výkon. V niektorých prípadoch výrobca dokonca sľuboval, že po nosení tohto oblečenia bude vaša pokožka opálená ako od slnka. Bola to samozrejme len reklama. Boli to sľuby, ktoré v skutočnosti vôbec nefungovali a ich oblečenie bolo zdraviu škodlivé. Ešte aj v dnešnej dobe sa do lucerien používajú pančušky, napríklad do kempových stanov, ktoré pri zahriatí uvoľňujú príjemné svetlo. Ak si objednáte Geiger-Millerov počítač, tak vám tóriové pančušky pribalia ako modelový zdroj radiácie. Veľmi populárna bola svojho času zubná pasta Doramat, ktorá sa po druhej svetovej vojne začala vyrábať v Nemecku. Táto zubná pasta obsahovala tórium a údajne mala zabraňovať zápalom ďasien, posilňovať zubnú sklovinu a zabiť 100% baktérií. Doslova vám mala vytvoriť žiarivý úsmev na tvári. Samozrejme, že mala presne opačný efekt. Pri dlhodobej aplikácii sa tórium ukladalo v čelustiach. K tejto zubnej paste sa viaže jeden zaujímavý príbeh. Američania si mysleli, že Nemci sú omnoho ďalej vo vývoji jadrovej bomby. Priviedol ich k tomu nákup veľkého množstva tória. Až neskôr zistili, že toto tórium bolo v skutočnosti určené na výrobu zubnej pasty. Podobným výrobkom bola porcelánová zubná protéza s obsahom uránu v glazúre. Urán mal za úlohu svojou fluorescenciou simulovať prirodzený jaz zubnej skloviny. Svojho času bola veľmi populárna aj značka To Rádia. Táto kozmetika obsahovala tórium aj rádium. Výrobky boli prevažne parfémy, rúže, pleťové krémy a tak ďalej. Výrobcom bol doktor Albert Curie, ktorý nebol v skutočnosti ani doktorom, ani nebol príbuzný s Máriou a Pierom Curie. Ale využil svoje meno na to, aby zbohatol. To Rádia patrila medzi drahšie značky. Tí, čo si ju mohli dovoliť, sa zdali byť spokojní, neuvedomovali si však nebezpečenstvo, akému sa vystavujú pri dlhodobom používaní. Mimoriadne rozšírené boli aj zdravotné potreby, ako masť do očí s rádiom, rádiové čapíky a jeden z najnebezpečnejších predmetov svojej doby, tzv. Rádioendokrinátor. Bola to séria pánskeho spodného prádla so špeciálnymi vložkami, ktoré obsahovali silný zdroj radiácie v podobe rádia. Mala mať priaznivý účinok na endokrinné žľazy a zvyšovať plodnosť. Ich výrobca William Bailey, ktorý tento produkt pravidelne používal a skutočne veril v jeho uzdravujúce účinky, zomrel na rakovinu močového mechúra. Jednou z najznámejších udalostí bol prípad rádiových dievčat. V rokoch 1917 až 1926 boli veľmi populárne vojenské hodinky so svietiacimi ciferníkmi a ručičkami. Farba, ktorá sa na ne nanášala, bola zložená z rádia a sulfidu zinočnatého. Tieto hodinky spočiatku používala len armáda, no vďaka ich popularite sa dostali aj na bežný trh. Ženy, ktoré maľovali tieto hodinky, dostali prezývku rádiové dievčatá. Ciferníky sa maľovali ručne pomocou tenkých štecov, ktoré si zaostrovali tým, že ich olizovali. Konzumácia radioaktívnej farby viedla k vážnym zdravotným problémom, ba až k úmrtiu. Nie je známe, koľko žien bolo postihnutých, ale sú zaznamenané prípady anémie, zápalov ďasien, rednutia kostí a nekrózy čelustí. Prípad rádiových dievčat sa stal medzníkom pre zákonník práce, ktorý ustanovil právo zamestnancov požadovať náhradu za škody spôsobené nezdravými pracovnými podmienkami.
Od Williama Baileyho, výrobcu radioendokrinátora, je tu ďalší výrobok, zdravotný nápoj menom Raditor. Išlo o koloidný roztok rádia a tória, ktorý bol propagovaný ako univerzálny všeliek. Bohatý priemyselník Eben Bayers začal užívať Raditor kvôli bolestiam v poranenej nohe. Zlepšenie stavu pripisoval práve Raditoru. Dokonca aj po vyliečení nohy pil 3-4 fľaše za deň, veril, že tento liek zlepšuje jeho zdravie. Za svoj život vypil takmer 1400 fľaš. Až príliš neskoro si uvedomil, ako veľmi sa mýlil a v roku 1932 zomrel na rakovinu. Jeho telo podľahlo rozpadu kostí, najmä čelustí a dieram v lebke. Jeho rakva musela byť vyrobená z olova, aby nedošlo ku kontaminácii pôdy. Po tomto incidente sa konečne začala obmedzovať produkcia radioaktívnych výrobkov. Väčšina termálnych prameňov je radioaktívna a ľudia túto vodu považujú za zdravú. Problém je v tom, že táto voda obsahuje radioaktívny radón, ktorý má polčas rozpadu približne 4 dní. To znamená, že za niekoľko dní voda stratila radioaktivitu. Ako reakcia na predaj zdravej vody vznikol revigátor. Išlo o hlinenú nádobu, ktorá obsahovala uránovú rudu. Keď sa revigátor naplnil obyčajnou vodou, ruda do nej uvoľňovala radón. Takto obohatenú vodu bolo možné podľa predajcov považovať za zdravú. Jedným z najpopulárnejších výrobkov bolo uránové sklo, ktoré ako jedno z mála výrobkov nebolo vôbec nebezpečné a vyrába sa v malej miere dodnes. Jeho výroba prebiehala aj v Československu. Keramika Fiesta Vare už nebola tak neškodná ako sklo. Obsah oxidu uraničitého je omnoho vyšší a jeho glazúra nie je dostatočne kvalitná, čo spôsobuje uvoľňovanie uránu do jedla. Táto séria kuchynského riadu pohárov, tanierov, popolníkov a ozdobných predmetov sa vyrábala zo skla, do ktorého bol pridaný oxid uraničitý. Ten zaisťoval zaujímavý efekt, keď pod UV svetlom bolo vidieť jeho žiarivú žltozelenú farbu. V dnešnej dobe toto sklo zhromažďujú najmä zberatelia, ktorí ho vystavujú v presvietených vitrínach. Ďakujem za pozornosť.